keď sa darí, tak sa darí. Môže za to, keď si dobrý, nemôžeš. Ako skromnosti nikdy nie je dosť. Tu stojíme pred sídlom firmy VVA, čo je Gašparová SROčka, s tržbami ako stánkar Žiari nad Hronom niekde, ale s vozovým parkom ako centrála Shellu niekde v Holandsku. Podľa tých účtovných uzávierok, čo vieme, tá firma má 9 aut. To znamená, hodnota vozového parku je vyššia ako ročné tržby. Stojí tu krásny červený Aston Martin, neviem, či patrí im, ale nečudoval by som sa, je tu veľký Bavorák so špeciálnou úpravou, ten vraj patrí Ficovému bratovi. Prečo sme sa šli pozrieť tu? Lebo tak by ma zaujímalo, v čom je to čaro podnikateľského úspechu Pavla a Tibora Gašpara, keď sa im tak darí. A keď si dovolia sa navážať do ľudí, ktorí v tejto krajine reálne niečo robia. Vraj sa dopytovalo na sociálnej poisťovni nemenovaná tajná služba na zoznam zamestnancov, ktorí robili vo firme, ktorej som majiteľom a u ktorej mám nejakú účasť. Pod inou legendou sa vraj týmto ľuďom už sa snažia kontaktovať a dolovať z nich nejaké informácie. Nech sa páči, až tam sú schopní zájsť. Tibor Gašpar, bývalý policajný prezident, je neskutočne zákerný, zlý človek, lebo dokázal pred kamerami povedať, podsunúť, čo presne oni potrebujú, podsunúť, že robíte podvody z DPH, ale nepovedal, že to tvrdí, že robím podvody, lebo by som ho mohol zažalovať občianskoprávnej žalobe. Nechodia listy o vašich daňových podvodoch. Dostávam anonymy o vašich DPH-čkarských podvodoch. Chodia mi anonymy, že páchate DPH podvody. On povedal, že sú anonymy, že robím podvody z DPH. Rozumiete? Ako je chytrý? Áno, tak hnužne gaunersky chytrý je v tom, že presne vie, ako to má formulovať, aby som ho nemohol zažalovať. No už tak teda poviem aj ja niečo. Mne tiež chodia anonymy. Chodia mi anonymy, vraj bije ženu. Chodia mi anonymy, vraj obťažoval nejakú študentku, keď bol telocvikár. Čo mám s tými anonymami robiť? Mám čakať, kým budem v nejakom priamom vysielaní, v živom vysielaní a budem o tom rozprávať? Neskutočne perfidné, neskutočne zákerné. Toto bol bývalý policajný prezident. Na mňa už skúšali viacerí. Slota mal taký spis, dokonca mu v parlamente odfotili. Tibor Gašpar bol policajný prezident, keď policajt Zetocha na príkaz vraj Bödöra s vedomím Gašpara hľadal na mňa špinu, na mňa, na Matoviča, na Sulíka. Teraz nedávno mimochodom ho súdy oslobodili, vraj je čistý jak panna Orleánska, že nič také sa nestalo. Zasa ale však, že sa ide v tom pokračovať a znova so zneužitím štátnych orgánov, lebo niečo sa na toho hlinu musí nájsť, lebo nám spôsobuje problémy. A keďže nám spôsobuje problémy, tak ho treba potrestať. Ak sa niekto teší, a verím, že takí sú, čo sa tešia, moc sa netešte. Lebo teraz som to ja a potom to budete vy. A bojím sa, že vám nebude mať kto pomôcť. Viete, každá zásada autoritatívneho režimu je zdecimuj, vystraš strednú vrstvu, lebo tá spôsobuje problémy. S tými oligarchami sa dohodneš, keď sa nedohodneš, pôjdu do Dubaja. Chudobným hodíš niečo zo stola, máš svätý pokoj. Najväčší problém je stredná vrstva, lebo tá sa domáha spravodlivejšej spoločnosti a tu treba zdecimovať, vystrašiť, dať strach. Ak mám poslúžiť na to, aby som vystrašil strednú vrstvu, že pozri, ak dopadol hlina, tak sa nedám. Vám hovorím, že ja sa nedám. Tak sa pýtam. Tibor Gašpar, aké podvody ste to mali na mysli s tou DPH, ktoré vám chodia tie anonymy? Aké? Také, ako robia vaši kamaráti? Kočner, Baštrnák a celá tá čvarga DPH-čkarská, tie ste mali na mysle? Alebo tu na brata Roberta Fica, ktorý vraj nezaplatil za nejaké práce na moste v Krškanoch, to ste mali na mysli? Ja za celú moju podnikateľskú históriu som mal, myslím, raz alebo dvakrát nadmerný odpočet. Je to daň z pridanej hodnoty, ja som hodnotu pridával. Takže aké podvody ste mali na mysli? Za posledné 3 roky som zaplatil na daniach a odvodoch cirka 4 milióny eur. Povedzte mi vy, Čvarga, Príživnická, Smerácko-Hlasacká, koľko ste vy zaplatili na daniach a odvodoch? Ja som z 2 reštaurácií, jedného z Salaša, zaplatil cirka 4 milióny eur. Pýtam sa, koľko ste vy, koľko ste, Gašpar, vy zaplatili? Ľudia, naozaj dávajte pozor, toto je vážna vec. Oni sa nerozpakujú už pred ničím. Na to, aby uchránili ten svoj svet, aby uchránili to parazitovanie, to príživničenie, tú ich neschopnosť na verejných zdrojoch, pôjdu po všetkom a po každom.
a nebudú sa rozpakovať pred ničím. Takže ak im to dovolíme, tak sa potom nečudujme. Takže najvyšší čas sa v tomu zoprieť.